je určitý druh ľudí alebo určité typológie ľudí majú predispozíciu na toto TMS. Hej? Čiže určitý typ chronickej bolesti. Čiže sú to ľudia, ktorí na seba myslia ako na posledných, bezkonfliktní ľudia. Hej? Sú to ľudia, ktorí veľakrát perfekcionisti, čiže všetko sa snažia urobiť čo najlepšie. Sú to ľudia, od ktorých nikdy nepočuješ nie. Neustále sa všetkým snažia vyhovieť. Napriek tomu, že toto všetko vyzerajú ako veľmi šľachetné a pozitívne vlastnosti, v konečnom dôsledku sú to copingové stratégie na väčšinou traumy z detstva. Hej. Poviem príklad. Ak som vyrastala tak, že som mala pocit, že nie som akceptovaná taká, aká som, tak moja copingová stratégia v dospelosti bude taká, že sa budem snažiť všetkým vyhovieť. Na seba budem myslieť ako na poslednú. Hej, v angličtine to má taký pekný názov, že people pleaser. Hej, alebo ak som vyrastala v prostredí, kde stále nič nebolo dobré. Čokoľvek som urobila, nikdy to nebolo dostatočne dobré, bude zo mňa perfekcionista. Tá moja copingová stratégia bude to, že sa budem v dospelosti snažiť urobiť všetko čo najlepšie. Čo sú všetko nádherné vlastnosti. Avšak, keď sa na to pozrieme, tak vytvárajú neskutočne veľa stresu. Hej, to je veľmi stresujúce. Chcieť všetko perfektné, lebo nikdy urobiť. Nič nemôže byť perfektné. Ano, Stále to môže byť lepšie.